Hello guys, dneska ideme make the appy. What a groupie. I hope you so hard to hit. This is so much money. What the fuck? I have $1 billion. A vy si myslíte, že toto nie, toto je possible. Že toto, ale vy klamete. Pozerajte. Watch me, guy. Tak a pozerajte. To je impossible. Je to impossible. Toto je čo? Je to impossible. Vidíte, môžete ísť na druhý level. Teraz je to ľudka, čo dáva 2 milióny. Aj 2 milióny sú blbí. 2007. Som prodatý. Oh shit, ja som sa zlakol. Ne, to je ľahké. Aj no, to nie je ľahké, ale môžem ísť na druhý level. How to speak coin. A bim. Hotovo. Final part. Ding, na banano, na padapedo. Hop. Sme na druhý level. Konečne. Oh, what the fuck? Toto je asi hrady kupiace. Budeme hrať aj na tom dneska 2 videa. Stelte Brevot. A hotovo. Dobre. Ja som hovno na tejto hre, jak to rozpráva, to je divné. Vôbec tak vysoko skakám. Ja to viem aj na tej white. Myslíte, že to je possible? Look at this. Ideme na tretí level. Wow, to som tu tak narýchlo. Ja mám veľmi veľa levelov. 5, 6 mám. 7. Fakt veľa. A mám tu ešte tie namalejšie kvety, čo stoja 15 €. Nie tie žlté, ale tie červené. To je possible, je také malé, že to ani nemôžem vidieť. A aj namalejšie veci, čo je tu, je tento malý blok. Fakt. To stojí 5 €, a ja neviem koľko, ale pozrieť. 20? Ja ho mám. Ja neviem koľko stojí taký malý blok. Nie takéto, ale také drahé. Malšie. Postavím help. A nemusím ani toto robiť. Môžem tu ísť. A toto som spolkol. Čeč vypí. A zase tieto. A vieš, prečo som dal tieto kvety, aby to bolo ťažšie. Aj na to ružové, vidíte, aby to bolo ťažšie. Tak a to sú dá. Vidíte, tam sú také, vidíte? Na ružové, tam sú také žlté. A prečo takto? Pap, pop, pap, pap, pop, pap, pop, pip. To sa musím bobúchať, ale keď sa bobúchať, môžete aj spadnúť, naozaj. Oh my god, to bolo tesné. Tak. Tu máme ice. Uiii. Toto. A teraz tak. Spojím. Pop. Dal som to. Pop. Tak. A čo button? Čo viete, čo je? Tu ideš. Vidíte, ja som vás neoklamala, to viem. Pop. Ne. To bolo skinny pidi. Kde som, že ste toto? Alebo ste? Dobre. Vidíte, aké sú malé? Mini pidi. Dobre, lácom a biem. A
A viete, čo je toto? Ideš tu, ideš tu, ideš tu, ideš tu, ideš tu. A tu som ešte jeden level spravil, čo je také. A tu môžeš čolovať ľudí. Dobre, teraz ideme tu, oh shit, tu. Visible. Ale si by celý bytol môj, celý aby. Mala teraz spáne. A som to ešte vykaftil tento strom, čo je na tej fialový gaj. Teraz tam ukážete ho. Ale nie som až taký rýchly. Ale dobré. A tento pepol gaj ideme na svoj base, ok. Ešte som tu... Aha, ešte som to toto vykaftil. I'm fastest man alive. I'm fastest man alive. Ok. Tento guy, tento pitiful guy. To bol pitiful aj, tam, hore. Čo si stále aj. A ukážem vám všetko jedno. Ale jeden youtuber ukázal, že je také gulaté, že to je tu square. Ako toto tu, čo 800 € stojí, tak on má, ešte tam bola taká gula, čo sa hýbe, ale není to ani ochopné a nemôže si to ani vykaftiť. Neviem, jak to dostal, guys. Je tu slabt a ukážem vám, že to není ochopné. Počkaj, musím ísť na svoj base. Tak. A ja som vedľa nich, aký blbý. To lakolok. Tento dáva 70, tento koľko dáva. Čakaj, more. Ty to svali. Vidíte, toto veci sú... Tu je tento, že môžeš napísať všetko, čo chceš. Každý môže, nemusíš tam utekať. Invisible schody, čo idú preč. Lasery, checkpoint, skakarový, a tento verbal slab. To je hotovo, čo majú. Naozaj. No a nech sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, subscribe a vidíme sa na našom videu. Čaute. Ja, keď som blbý. Čaute.